A videl mi ju. No a čo? Išlo mi Mina budí do roboty a oni odkrytí vo veľkom a Silva hola predo mnou. No. Kde sme? Ale mne to tu A keď oni še dvíkajú hore u ich bojca, mama ja dá to kázať. A naše dzigajú. No tak potom nechaj ja sa dvíkam tam, kde ja chcem. To je moja ale jak izba. decko ide hore, to šumne. Ale decko spalo a ona takisto. No. Ešte ráno mi Karol otváral dvere, o 7 mi opúšťal. Ešte som ho doprevadil dole, otvoril som mu dvere, išol. Hej. Áno. Áno. A A ona ja som spala. ťa videla. A moja dzirčevička. Joj, kde? Kde? Ale ty Ježi, čo si Joj. robil? To do mňa prišiel domov taký jazyk s vami. Hej, ale Že prečo? to mi boli tak po žemi. Toto šumne bolo. Tak aj ona cigánka šeku zhandí. Vy môžete cigať, hej? Ale U nevere svojej nosí. izbe môžem robiť, čo ja chcem. Aj do izby. Z nás je do izby. Von. Von cigajú sa še chodiť. Nie. Von. Alebo keď nejak už večer idem spať, no tedy še telok nadzigam, že mi aj na noze No vidíš. Tak, ale robím u svojej. A komu sa do toho? Nikomu. To nič ne. Ja s ňu nežijem, že ja jej musím skladať účty. Dominico, s ktorou mám boložku, mám čo do toho kanál tej soty. Karolista, opa ropre, opa da prelesku, dávaj. Bela je kavka len dikos. No to ona je penžalas. A na Gilande peskerizba, a bolo Dominikovský rizba. Ale ja mi chcel do svojej ísť. Okon Dominico. Ja chcel do svojej. Lenže Karol bol múdry. No líker, kaj sa mano 6 roker tu. A te gila stavko hanja lebo tu, tedy kada su kele pale do to penžalas. A nikad ste peskada na bačinu, tu Ale daj pokoj, prosím ťa. Aj včera ja zo Spiňu rozprávame u mojej izbe, ako ja už za dverama slúchala, že o čom še diskuruje. Hej, a tu či co ráno spravil? Co si spal, tu ja mi prišla dolu. Táro sa, nutí vajíčka, tu chuťu. No to ja, keď mi horúčo, tak čo, budem taký ty? Smišná. Ja už po izbe sa odkryjem. A to je zvedavý popatrí, to nie je zvedavý, nepatrí. O, tak nie, jak ti to... Na ľuža, no ty... Ale, Evko, Evo, Ale tak už sa kontroluje. kontrolujem sa, ale keď spím. A mne horúco, to ja môžem vnímať. A u kuchničky. Ale čo mne bereš elasticky? A skáde. Ale už chce pyžamo, čaje, už chce A pyžamo. skáde. Nož tu kožuľu. A Ale skáde. nož tu kožuľu chce. A skáde. Elasticky na kreslinky. Elasticky, keď Banana je se elastická, mám savem dá. Ja? Ale my máme kremelský Lítko, Lítko. On mne kázal tak, že Karol mu zlomil srdce. A to pravda. Čuž, aj ty, ešte len ty urobíš z toho veľkú vedu. Starkého urobíš téno. Joj, Lajči nevidela, my vás aj nechcem Videla si neraz, ne dva raz, ale furt si nepovedala nič. Hej, ale ja vám len telo kazala, robte tak, že by vás dzivče moja nevidela. Bo dzivče... A ja robím u svojej izbe furt. Tedy, čo Dominik prišiel domu, ja mi tam nechcel. ty, už zápisky nedal, tvoriť ona suka. Hej, a ešte tak kázal, že Karol mu zobral postivosť. Kaja, i četaj s týmto. Žal si postivosť. Dík, dá na YouTube, Peru.